Dámy a pánové, vítejte u 14. dílu. Vždy vítejte na dalším podcastu. Tuším, že takto to bývalo. Ja, Kortus, nešiel by si do toho? Nevyspal by si sa som? S tebou sice nevím, ale... Zase mi akože normálne niekde na letisku, vieš? Ako... Na druhou stranu za 500 dolarů, za možná 500, i s tebou. Kámo, za 500. Ty vole, jo, do toho by šiel normálne. Co ste hráli? Hral som Barbie hru. Včera som hral Barbie hru, kde som zachraňoval šteniatka. A celý Twitch ma došiel znenávidieť. Ja teraz budem hnusný, ale... Normálne, prišiel mi chlapík proste do chatu a povedal mi iba toto. Di do piči s tohle hrou, měl som ťa rád. Podaj ti mi nôž. Chápeš to proste, vejstík? No to chápu, čeče. Barbie a 12 tančících princezen. No jen to vytáhni. Na. Vytáhni ho. To. No dobre, no tak vytáhni. Ne. Počkaj. Toto je moje dieťa. Počkaj, zhasím svetlo, aby to malo väčší efekt, okej? Okay? Podívejte sa na to, on ovládá svetlo mobilem. Koukejte. Co? Teďka zmáčem čudlík. Oh shit. Takže je to doma, konečne to mám. Musím za tebou na chvilku zajet. Půjčíš mi pak pokoj na pár minut. Môžem ti asistovať, Kordus, keď chceš. Môžem ti držať kábel, aby ti nezavadzal. To je zajímavá nabídka, ale ja sa úplne... Ne. Ty si proste ideálna žena. Ja s tebou ležať v posteli, tak ja by som sa s tebou rozprával o hrách. Normálne. A bol by som z toho úplne nikde. To je taká škoda, že ja nikdy nemám možnosť tak rozprávať sa so ženami o hrách. Okay, no. To je jediná žena, ktorá proste sa vyzná a vie povedať proste. To neviem, ale... Veľa toho. Ja som čekal, no, co... Si nepokecal, ja buď spiem, nebo hraju, mám sa v práci. Ja som čekal, co vyjde ve chvíli, kde si tebou ležet v posteli, ale okej. Okay. Tohle to som nečekal. Tak, to som povedal, však to je... Ja nejsem nejaký chlípny Kordus, alebo tak, ja mám také vtipy, ale nejsem... Ja povídat, ja bych to akorát usla, no. Ja, když vám vodorovnou... Do tureckého sedu, ale iba by som počúval, aký bol Morfeus, aké bolo toto. A bola sa, videla si tú hru? Okej. Okay. A opisovala by si mi nejakú situáciu z E3 a orgazmus úplný. Ja som třeba hrala nové... Když by ste byli v tej postavi, by to mohlo byť dva orgazmy. Ale no tak to netreba rozvíjať, to bol príklad, Kordus, tam by sme sedeli na káve, dobre, no. Když si spomínala, tak som hrála nové... Ty vole, sorry, ja za to nemôžu, ja tam vidím toho Donata, jak tam leží proste na tých zádech, na ňom kdokoliv a Donato proste jenom, oh yeah, řekni PlayStation VR, ty čupko!